Mišo, tak tretie kolo Slovan v Cupu sa presunulo k nám. Neuštrili sme iba cestu, ale asi aj sa hrá lepšie na domácich podmienkach. Tak určite. Na našej umelé tráve sa hrá výborne. Určite sme šťastní, že sa hrá doma pred našimi fanúšikmi a chceme podať čo najlepšie výkon a postúpiť. Nemusíme asi hovoriť o tom, že sme favoritom? Tak sme favoriti. To podľa mňa v každom kole sme favoriti, či už to je liga, či už to je pohár, sme favoritom my a chceme vždy vyhrať. Práve teraz skôr nastúpeš za tú rezervu, na čo si dať pozor proti druholigovému celku? Tak by som povedal, že väčšina tých tímov hrá agresívne na breaky, hlavne zo štandardky dávajú góly a na to si musíme dávať pozor. Bude to najmä o tom, čím skôr zlomiť možno odpor toho supera? Tak určite rýchly gól by nám plne pomohol, no ale keď nie, tak zvládneme to možno aj na konci, a hlavne vyhrať a postupiť. Pohárové stretnutie, môže to byť aj bojom o fleky, vnímaš to aj ty takto? Jasné, každý zápas je boj o fleky, či už to je pohár, či liga. Každý boj je sám za seba, ale sme tým. Momentálne v kabine dobrá atmosféra, je to práve tým, že sa to prenáša potom aj na ten trávnik? Áno, atmosféra je super. Všetci sme v pohode zatiaľ, tak musíme to aj ukázať na ihrisku a víťazstva prídu potom.